Takže dobrý deň, stretli sme sa tu, aby Richard Olšovský predstavil JoinUp a koho iného by sme tu mali mať ako jeho zakladateľa. Takže Richard, vítam ťa. Keby si mal 1 minútu, čo by si povedal? Čo je JoinUp? JoinUp je v prvom rade sociálny vyhľadávač. Čo si pod tým predstaviť? Prepája budúce aktivity svojich používateľov a ich budúcnosti, tak aby sa ľudia viacej stretávali v reálnom svete a nie viacej a neprehlbuje to vlastne vzťah s tým digitálnym svetom. Skôr viac späť do reálneho sveta. Reálne aktivity, prepájanie ľudí, krajanov. A kedy ti napadla myšlienka, že takúto platformu chcem vytvoriť? Čo bol ten spúšťač? Ja som pred nejakým časom, viem, že je to také možno trošku klišé, ale vyhorel, áno, aj mne sa to stalo. Aj mne. A v podstate nevedel som už pokračovať v biznise, v ktorom som bol, peniaze boli v poriadku, všetko bolo fajn, kariéra vyzerala sľubne, ale už som to necítil. Mal som pocit, že som veľmi neužitočný a že som len taký nejaký finančný žralok, kde si ukusuje svoje provízie. Odstavil som sa od toho v podstate zo dňa na deň a povedal som si, že nezačnem už robiť nikdy nič, dokedy nebudem cítiť, že toto je naozaj každú minútu, ktorú pracujem, že je to užitočné, že je to pre niečo fajn a obe strany z toho budú mať veľký úžitok. Chvíľku to trvalo, ten detox, až potom teda o nejaký čas, keď som oddychoval na balkóne, tak došla veľmi silná myšlienka, inšpirácia, prvopočiatok JoinUpu. A to bolo tak silné pre mňa a všetky tie atribúty mi úplne zapadali, že vlastne všetko je užitočné, všetko je fair, absolútne som to cítil a odtedy to trvá vo mne. Takže to bola tá inšpirácia. A mne sa veľmi tam páči ten social detox, ktorý si spomenal, ako JoinUp pomáha v detoxe od sociálnych sietí. Áno, momentálne myslím, že sociálne siete sú vnímané ako niečo, čo ťa zabaví na obrazovke. My sa od tohoto dištancujeme a my sme práve tí, ktorí ťa ťahajú preč od tej obrazovky do reálneho života. Poď sa stretnúť s kamarátmi, poď sa pozrieť, čo kamoši robia, inšpiruj sa ostatnými a poď robiť niečo s nimi, alebo teda zožeň si vlastných buddies, alebo teda priateľov na svoju aktivitu. Inšpiruj tí ostatných svojim vytvorením. Čiže my si myslíme, že je veľmi dôležité udržať sociálny kontakt. Budeme sa určite o tom ešte rozprávať. Ale teda vieme zo štúdií, že viac sociálneho kontaktu robí ľudí šťastnejšími a viacej swajpovania, viacej digitalizácie alebo svojho času a viacej vlastne času pred obrazovkou nás robí menej šťastných. Takže my si myslíme, že je to veľmi dôležité a chceme to ľuďom veľmi uľahčiť. Pretože momentálne, aktuálne posty typu čo robíte, alebo čo by sme mohli robiť, alebo kam večer, sú nežiaduce na akejkoľvek platforme, je to v podstate spam. Nevieme o svojich kamarátoch, čo robia, čo plánujú robiť, nevieme o nich takmer nič, prestávame o nich vedieť ich budúcnosť, ich plány a toto by sme radi zmenili. Práve, že on vidí, že čo sa stalo a už vlastne máš taký FOMO efekt, možno, že aj z toho, alebo niekto možno závidí, alebo práve, že praje, čo je super, ale čiže chápem to tak správne, že JoinUp je bez tohto, bez nejakých týchto emócií, bez balastu, bez nejakých zbytočných proste postov od druhých ľudí, alebo? JoinUp je také meno, mesto, zviera, vec. V podstate my bez emócií prepájame budúcnosti. Pokiaľ chceš sa v nejakom okolí alebo v nejakom prostredí pozrieť, čo sa okolo teba deje, alebo teda čo robia čo plánujú robiť nejakí ľudia, alebo proste chceš ty zorganizovať nejaký event, alebo by si chcel dať dokopy nejakú partiu, tak toto urobíš. V podstate následne vieš si pozrieť, u nás je časová os, len bez balastu, bez reklamy, bez zábavy, v podstate len časová os.
To znamená aktivity, ktoré sa chystáš robiť. Áno, dá sa tam potom do budúcna, alebo teda dá sa dopozrieť aj tá minulosť, pretože každá budúcnosť sa stane minulosťou. Ale teda u nás sú to fakty. Je to v podstate nejaký verejný kalendár, ktorý v podstate zdieľate buď s priateľmi, alebo s ostatnými podľa toho, ako sa vám to hodí. Prečo by ľudia mali vlastne ten join up? Čo je taká tá jedna hlavná myšlienka? A prečo by sa mali pridať do join upu? Pridať do join upu by sa mali tí ľudia, ktorí cítia, že menej žijú. Cítia, že ako samozrejme, že zábava a všetko, ja sa takisto zabávam na sociálnych sieťach, ale ak cítim, že by som sa chcel viacej stretávať, že cítim, že sa menej stretávam, že sa mi to nepáči, chcela by som viacej tej sociálnej interakcie, tak určite je pre mňa join up. Zároveň v podstate je pre mňa aj join up vtedy, keď mám pocit, že to, že vidím 50 reklám denne, že je veľa a že vyskakuje reklama odvšadiaľ na mňa a v podstate ma oberá o čas a tak nejak cítim, že to nie je úplne fair, tak myslím si, že aj pre týchto je join up, pretože my za každú reakciu, u nás je reklama, alebo teda prieskum, alebo položenie otázky, nie je nutnosť, tak ako sa to deje dnes, ale je to voľba. A ak si niekto zvolí, že má čas teraz vo vlaku a v podstate odpovie nejakým firmám na otázky, alebo si pozrie, čo od nich chcú, otvorí si reklamu, tak je odmenený za to. A ja som spomínal o tej reklame, že dnes je viac ako 50 reklam na človeka, ktorý nie veľmi používa v podstate telefón alebo notebook. Ak by bolo 10 reklam denne cez join up, urobilo by to približne 30 eur mesačne pre každého užívateľa, čo si myslím, že je jeden neobmedzený paušal s internetom, takže dostali by sme niečo, čo sme nútení dnes robiť zadarmo. Čiže aj pre týchto ľudí by join up mohol byť zaujímavý. Join up ako taký prerozdeľuje tie zárobky z reklamy, alebo ako sa dá teda na join up zbohatnúť, ako to celé funguje ešte raz? Jasné. Join up je postavený na Web3 platforme. Veľmi jednoducho povedané, človek alebo používateľ pre nás už není dojná krava, ale v podstate sa s ním delíme, keďže je to najdôležitejšie, čo v aplikácii máme, sa s ním delíme o peniaze. Musel by som rozdeliť teda, aké peniaze sa dajú u nás zarobiť. Ja už som spomínal, že my odmeňujeme používateľov reagujúcich na reklamu alebo prieskumy, to znamená nejaká firma chce poslať, niečo potrebuje vedieť alebo niečo chce poslať, my jej to dovolíme, sme odmenení, máme za to províziu, čiže to je jedna vec. Ale čiže zárobok z tej reklamy. Zárobok, hej, ja som to popísal pred chvíľkou. Ale zároveň my sme ešte malá platforma a my v podstate všetko to, o čom hovorím, dáva zmysel od nejakej 10% saturácie trhu v danej krajine. Napríklad na Slovensku pod 100 000, pod 200, to stále je to málo. Ale tých 200 000 je taká hranica, kedy už začnú funkcionality dobre fungovať a celé toto dáva zmysel. My sme sa rozhodli, že keďže hráme fair a delíme si peniaze vlastne s používateľmi, tak si budeme deliť peniaze s používateľmi aj takto pri šírení. To znamená, keď sa vám páči to, o čom hovoríme, páčia sa vám funkcionality, páči sa vám tá budúcnosť, ktorú by sme chceli zmeniť, alebo teda spôsob, akým to chceme urobiť a poviete, vtiahnete si do join up nových používateľov, tých vašich známych, s ktorými by ste to využívali a ktorých by ste tam chceli mať. No a my vás za to odmeníme, pretože jedného dňa, keď príde k tržbe nejakej v join up cez práve tohoto používateľa, tak my vieme presne, komu vďačíme za to, že v join upe je. Takže my až do výšky 80% tieto tržby rozdeľujeme. To znamená, veríme, že toho, koho zaujmeme, že nám o nás povie ďalej a my sa mu takto odmeníme. Čiže cez join up sa dá zarobiť reakciou na platené správy, ako keby že nejaké reklamy, že ja teraz nepozerám reklamy len tak zadarmo, ale keď si už rozhodnem sa ho pozrieť, tak dostanem to zaplatené.
a druhá forma je cez odporúčanie tejto aplikácie. Áno, je to v podstate loyalty alebo affiliate, bežný spôsob. Cez affiliate marketing. Cez affiliate. A s tým rozdielom, že môžeme to nazvať kľudne aj nejaký influencerský spôsob odmeňovania, alebo teda influencerský spôsob šírenia join-upu, s tým rozdielom, že pre nás je influencer každý človek, každý používateľ. Tým, že my máme trackovací systém, to znamená, vieme poďakovať každému, kto v podstate vyvinul nejakú aktivitu a nám prišli noví používatelia. Išli sme trošku ďalej s tým a išli sme viacej do hĺbky. To znamená, povedzme, že ak tebe sa páči naša myšlienka, povieš o tom kamoške alebo známemu, tento využije pozvánku, zaregistruje sa, buď si kúpi premium členstvo hneď, ak chce využívať nadštandardné služby, alebo teda si postupne našetrí z platených správ a keď si bude vyplácať peniaze von, tak musí byť premium člen, takže mu strhneme v podstate nejakú čiastku za premium členstvo, no a vtedy príde odmena tebe za to, lebo vieme, že sme nevyvinuli peniaze na marketing, ale pomohla si nám ty, ale zároveň odmeníme aj toho človeka, ktorý pozval teba nejakou medziodmenou alebo malým fíčkom, takže môže to byť aj veľmi atraktívne pri naozaj aktívnych používateľov, ktorí nám pomáhajú budovať masívnejšie tú komunitu a v podstate tým, že to ide aj do hĺbky, to môže byť veľmi atraktívne, čiže v podstate by sa dalo povedať, že u nás si vieš privyrobiť, zarobiť, ale možno aj zbohatnúť. A koľko stojí to premium členstvo a čo to všetko obsahuje, vlastne aké výhody je v porovnaní s členstvom zadarmo alebo s free membershipom? Jasné. My máme členstvo zadarmo, free, všetko je zadarmo, s tým rozdielom, že premium člen môže posielať reklamu alebo prieskumy ostatným členom, tzv. Platené správy u nás. A je to v podstate na základe vyhľadávacieho filtru, si na základe najrôznejších vyhľadávacích kritérií si vyberieš lokalitu a segment ľudí, ktorých chceš osloviť. Vyberieš si, či to bude reklama PPCčko, alebo to bude položené na nejaký typ otázky a vieš im položiť. A títo free členovia dostávajú 5 centov za reakciu, premium člen dostáva 10 centov. Okrem toho, premium člen teda vie posielať tieto platené správy a okrem toho môže byť v podstate finančne odmeňovaný za jeho referenčnú aktivitu. Jasne, že keď niekto chce join-up šíriť cez svoj affiliate link, tak musí byť premium member. Šíriť ho môže aj slovne, ako free člen, ale ak chce z toho peniaze, ak chce na tom ako profitovať, čo v podstate je úplne bežná dnes vec, tak áno, tam musí byť premium člen a premium členstvo je 10 eur plus DPH, na Slovensku je 23, čiže nejakých niečo cez 12 eur jednorázovo. Čiže niečo menej ako obed dneska v Bratislave. Vám sa mi páčia to férovosť tej platformy a ja si myslím, že to je ešte jeden z tých ďalších pilierov, že nie len, že podpora reálneho stretávania sa, ale aj také férové rozdelenie toho obnosu, kde je ten digitálny spending, že vlastne ide naspäť vlastne k tým ľuďom. Prečo JoinUp vznikol? JoinUp vznikol na základe potrieb, ktoré neboli vyriešené, na základe mojich potrieb a potrieb ľudí, ktorí žijú okolo mňa. Ad 1, v podstate ľudia sa menej stretávajú. Už od covidu v podstate krivka ide dole a my vieme, že na základe známych štúdií, že robí to ľudí menej šťastných. To znamená viac sociálneho kontaktu, viacej stretávania, viacej kontaktu s ľuďmi robí ľudí šťastnejších. A my sa toto chystáme zmeniť, alebo teda pomôcť tomu, aby ľudia sa ľahšie stretávali, aby videli, čo robia ich kamaráti, čo robia ostatní, aké eventy sa dejú, aby sa mohli ľahko inšpirovať vlastnú budúcnosť a pripojiť sa na taký event, alebo prípadne, ak potrebujú parťáka
na svoje nejaké nápady alebo aktivity, tak aby jednoduchým spôsobom vedeli sa tieto budúcnosti prepojiť na to, že sa to aj zrealizuje. JoinUp pomáha žiť viacej, podporuje a pomáha žiť viacej reálny život. Podporujeme reálne stretnutia, reálne eventy, reálne stretávanie. Menej digitálnej aktivity, menej času stráveného pred obrazovkou. Keďže vieme, že ľudia sa menej stretávajú a toto ich robí menej šťastných. My chceme šťastnejších ľudí, viacej stretávania. Ďakujem. A takisto je aktuálne ďalší taký svetový problém, ktorý je problém. Digitálny marketing je jeden z najrýchlejšie rastúcich trhov na svete a vieme, že bude len rásť, pretože je merateľný, je o ňo veľký záujem, takže bude rásť. Momentálne ten stav je taký, že sa údaje o nás nejako využívajú a následne nám je podsúvaná reklama, ktorá čo najmenej bolí. Nie každému toto vyhovuje, alebo je to v poriadku a čo nasvedčuje aj náraz adblockerov a rôznych ľudí, ktorí si blokujú reklamu. My sme sa rozhodli, že u nás reklama, prieskumy, proste digitálny marketing je možnosť voľby, nie je nutnosť, ale je voľba. A teda, pokiaľ sa človek rozhodne v nejaký čas, počas nejakého času cez deň reagovať na otázky, prieskumy alebo reklamu, bude odmenený za každú jednu reakciu. A našim takým strednodobým cieľom je, aby bežný užívateľ videl cez nás napríklad 10 reklám za deň, čo by mohlo urobiť 30 eur mesačne, každý mesiac, a teda čo by mu hrávo zaplatilo internet aj s neobmedzeným paušalom každý mesiac, čo je nice. Pretože priemerne jeden konzument internetu vidí denne 50 reklam zadarmo. Hej. Neviem, či to je akože big claim. Je to jediná sociálna sieť alebo sociálna platforma, ktorá vlastne odmeňuje používateľov? Možno sú nejaké ďalšie, ale možno sú, určite sú nejaké, ktoré sa snažia nejak odmeňovať, ale väčšinou majú nejaký len ten finančný charakter, nejaké odmeňovania a to je v podstate veľmi ťažké potom preraziť, akože byť udržateľný, pretože tam chýba ten naozajstný dôvod byť tam, v tej sociálnej sieti, zabávať sa tam. A to o centové alebo 10-centové odmeny za reklamu určite neurobia. My máme hlavný cieľ je v podstate prepájanie budúcnosti našich používateľov, podpora ich života, tak aby žili plnší život a dajme tomu každomesačná nejaká odmena je nice to have. Vieš JoinUp využiť aj pri cestovaní? Áno, podľa mňa JoinUp je veľmi dobrý tool na cestovanie. Skúsim urobiť nejaký príklad. Pokiaľ teda nejaká vzorka ľudí, 100 000 ľudí na Slovensku bude aktívnych v JoinUp, teda bude mať stiahnutú apku alebo sú zaregistrovaní a budú cestovať niekde v zahraničí, bude možné si veľmi jednoduchým spôsobom pozrieť, kto z priateľov alebo z krajanov sa nachádza v okolí. Ja môžem svoju polohu otvoriť, alebo ju môžem mať inkognito, to znamená, nemusím sa báť, využívam JoinUp len keď sa mi to hodí. To znamená, v takom zahraničí si viem vyfiltrovať, akí kamaráti sú v okolí, ak nie kamaráti, viem sa pozrieť na krajanov, či sú v okolí, alebo jednoducho si viem podľa vyhľadávacích kritérií pozrieť napríklad ľudí od 18 do 30, ktorí vedia maďarsky, vedia hrať basketbal a zároveň ich baví programovanie. Čiže viem kombinovať tie vyhľadávacie kritériá a viem sa prepájať. Takisto veľmi dôležité, každému cestovateľovi sa to stalo, že sú chvíle pri cestovaní, kedy by potreboval pomoc. Poradiť alebo doslova pomoc. Na toto je JoinUp ideálny. Pozrieme si najbližších ľudí, ktorí sa nachádzajú okolo a vieme ich jednotlivo zadarmo alebo aj hromadne požiadať o pomoc, o radu, o čokoľvek. Toto už je platená služba, ale v podstate vieme všetci, že v určitých situáciách to môže byť veľmi účelné a veľmi efektívne. A nepodporuje toto už Facebook alebo Instagram? V zásade
podporuje, áno, sú funkcionality na Facebooku aj na Instagrame, kde vidíš, ale je to veľmi také, je veľmi jednoduché. Ako hovorím, my sme sociálny vyhľadávač a máme vyhľadávacie kritéria. To znamená, ty si môžeš pozrieť v okolí, alebo nielen v okolí, ty si môžeš pozrieť na akomkoľvek mieste, kam sa chystáš dopredu, ešte tam ani sa nenachádzaš a vieš si pozrieť ľudí, filtrovať ľudí podľa veku, podľa národnosti, podľa jazykov, ktoré ovláda, podľa skills, hobbies a všemožne podľa samozrejme ďalších iných vecí. Takže ty vieš nakombinovať presnú kružnicu, kde sa má niekto nachádzať a potom s tou kružnicou vieš pracovať aj napríklad tými hromadnými správami, platenými, pokiaľ teda to pre teba dáva význam. Aká je tvoja najvtipnejšia story z JoinUpu? Nemusí byť tvoja súkromná, že vieš niekoho. Hej, stalo sa nám, že robili sme rastovú kampaň, bolo veľa aktivity. Jeden človek oslovil, myslím, ženy od 18 do 30 hromadnou správou so svojou fotkou, keďže figuroval pod vlastným profilom. Opýtal sa, či je sympatický. Vytiahol si otázku áno, nie. Nejaká skupinka odpovedala áno, nejaká nie. Tej skupinke áno pokračoval s odpoveďami a opýtal sa ich, či by boli ochotné ísť s ním na rande a dal tam, myslím, že odpovede áno, nie, možno. A potom tretiu otázku poslal na áno a možno a tam dal v podstate 4 termíny a potom nie, rozmyslela som si to. A takýmto veľmi efektívnym a šikovným spôsobom si vytvoril priestor na efektívne randenie. My sme boli z toho ako veľmi pav. Výsledky neviem, ale bolo to veľmi vtipné a asi takto nejak by mohol JoinUp fungovať, ale aj v iných témach. Poďme možno ešte späť k JoinUpu a vlastne k jeho také podstate. Čom ty vidíš, že sa JoinUp líši od klasických iných sociálnych sietí? Toto je ako otázka presne pre mňa. To je jeden z dôvodov, prečo JoinUp bol vytvorený. A ja veľmi nerád, a stáva sa mi to často, že zmeškam akciu, na ktorej by som veľmi rád bol, dokonca možno by som povedal, že túžim potom na takej akcii byť a zmeškal som to. V podstate tým, že nebol som včas upozornený od priateľov, alebo ak je to nejaká verejná akcia, že mi to proste ušlo. A toto my v podstate akože chceme napraviť. Jednoducho si otvoriť JoinUp, pozrieš si, čo sa večer deje v tvojom okolí, alebo tam, kam sa chystáš, pozrieš si aktivity od priateľov, alebo si pozrieš od ostatných, alebo firemné, veľké eventy, alebo ťa práve zaujímajú len tie maličké budúce aktivity v podstate bežných ľudí a využiješ to, čo práve potrebuješ, alebo zároveň chceš ísť venčiť psíka, alebo chceš ísť športovať, nechceš ísť sám, tak vytvoríš tento mikroevent a pritiahneš si vlastne kamaráta, alebo teda ak to otvoríš von, tak môže zareagovať niekto iný. Čiže toto je to FOMO. To FOMO, že som zmeškal dobré aktivity, dobré akcie, pre mňa bolo neakceptovateľné a JoinUp je tu preto, aby to vyriešil. A s čím sa odlišuje vytváranie eventov v JoinUpe alebo vyhľadávanie tých aktivít? Napríklad má Facebook, má tiež eventy. Ako by si tieto dve platformy porovnal? Áno, Facebook celkom slušne podporuje eventy, veľké eventy, také väčšie, také oficiálne firemné eventy alebo niečo podobné, koncerty. U nás tým, že my sme sociálny vyhľadávač a máme rôzne vyhľadávacie kritériá, ty si vieš pozrieť napríklad eventy len od kamarátov, vieš si pozrieť eventy v určitý dátum, to vie aj Facebook samozrejme. Vieš si pozrieť eventy podľa témy, čož je v podstate už nadštandard. Čiže to už inde nie je, to znamená zaujíma ťa len hudba, party, alebo ťa zaujímajú nejaké mudrovačky, alebo čokoľvek, tak si vybereš tvoju tému. A to je v podstate veľmi, veľmi nové a zaujímavé. Ale zároveň vieš ísť aj opačne. Vieš sa pozrieť, čo robia tvoji kamaráti. A vieš ísť z druhej strany mince na vec. Ja osobne som vytvárala event s kamarátkami.
že sme niekde išli na večeru a pozvala som len nie, čiže ten event môže byť aj súkromný, že Áno. nemusíme všetko verejné, môžem si tam vlastne pozvať len ľudí, ktorých ja chcem. Alebo môžem mať úplne, že otvorený event, idem na jogu a rada by som tam niekoho stretla z mojich kamošov. Určite áno, určite áno. V podstate si event vieš vytvoriť aj sama pre seba a tvoja časovosť tým pádom bude akože viditeľná, čo ťa čaká, obrázková, vidíš časy, kedy tam budeš, čiže vieme pomôcť jednotlivcovi akože k lepšiemu stretávaniu priateľov, ale aj možno, že nejakú naozaj širšiu sociálnu aktivitu, spoznávanie sa ľudí navzájom, vytváranie nových tímov. Čokoľvek. A fakt, ja čo používam vlastne JoinUp, tak netrávim tam nejaké hodiny, len sa fakt pozriem na to, čo keď sa chcem inšpirovať, prípadne keď chcem vytvoriť nejaký event, tak a vôbec neskrolujem. Nech sa že nie je tam až také čo scrollovať a sa tam vlastne nezahrabem pri šteniatkách. Áno, my momentálne JoinUp je aktuálne vlastne v období, kedy sa chce šíriť masívne. Potrebujeme v podstate práve bez ľudí, je to taký chicken egg problém. Bez ľudí, nejsú eventy, nejsú aktivity a ako som spomínal, JoinUp dáva zmysel vtedy, keď tam je čím viac ľudí, lebo je tam tá aktivita. To znamená, my tam podporujeme, samozrejme, my máme v podstate nejaký internetový scraper a teda sú tam eventy, ktoré je možné si pozrieť, inšpirovať sa, ale ten naozajstný, ten sociálny boom nastane, keď sa nám podarí dosiahnuť metu tých 100 až 200 tisíc ľudí na Slovensku a vtedy to ľudia sa už vedia dohľadať, vedia si vytvárať tie eventy, vtedy to naozaj začne žiť. Takže toto je náš ďalší cieľ, dosiahnuť túto metu a potom už možno, že začneš aj scrollovať viacej, alebo proste viacej sa možno tým zabávať, alebo trošku viacej času tráviť pozeraním, čo kto robí. Ale akože môj cieľ, ja si častokrát vypínam sociálne siete. Nemôžem ich len, že vypnúť, musím ich úplne že vymazať aplikácie, napríklad na víkend a potom kvôli niečomu potrebuješ mať, takže dá sa to aj cez web. Ale dá sa odpojiť od závislosti, od sociálnych sietí prostredníctvom JoinUpu? Dobrá, zaujímavá otázka. Veľa ľudí má podobný problém, alebo snažia sa, lebo berie im to čas, sú v podstate dopamínoví závisláci na v podstate reelskách alebo storičkách a teda odpájajú sa od sociálnych sietí. My tým, že my skôr prepájame do toho reálneho života, to znamená, u nás sa, pokiaľ vyslovene nemáš rada trochu toho stalkovania a nepozeráš si ľudí, že čo robia, čo plánujú robiť alebo čo robili, tak to je jediný taký content, ktorý ťa tam podrží. Ty v podstate ideš rýchlo pozrieť si, čo večer po práci, alebo s kým na obed, alebo že čo ma čaká a neminie, alebo čo robia ostatní, aby som to mohla robiť s nimi. Čiže my sme v podstate čo najefektívnejšie ťa prepojiť a dostať ťa z obrazovky do života. Takže áno, my sme určite neškodlivá, alebo aspoň teda možno menej škodlivá sociálna sieť. Kedy si naposledy cez JoinUp niečo zažil, čo by sa ti inokedy napríklad nestalo? No, ja osobne som bol na dovolenke v Chorvátsku a tým, že teda keďže som zakladateľ, tak som od začiatku v tom a už sme zo pár kamošov, už sme tam boli a tým, že ešte tam nie je veľká tá aktivita, ale teda zo pár kamošov už tam bolo a tak som na dovolenke v Chorvátsku v podstate zažíval takú, myslím si, že celkom nudnú dovolenku, kľudnú. A zrazu som si pozeral JoinUp a svietil mi tam kamarát, ktorým som sa nevidel už asi mesiac, že kúsok asi 5 kilometrov odo mňa, tak som mu napísal a on tam naozaj bol. A cez JoinUp mi odpísal, sme sa stretli a teda dovolenka bola intenzívnejšia, krajšia. Myslím si, že podobné príbehy zažíva veľmi veľa ľudí. Že ježiš, ja som tam bol kúsok od teba v tom istom čase. Čiže toto by mohlo byť celkom fajn funkcionalita pre ľudí. A vieš si tam ale vypnúť tú polohu? Jasné. V JoinUp je všetko voľba.
Nie je nutnosť. Žiadne dáta, ktoré sú na pozadí nejako zneužívané alebo niečo. Takisto tvoja lokalizácia. Ty sa zobrazíš, keď ti to vyhovuje. Keď ti to nevyhovuje, potrebuješ byť inkognito, svoju polohu stiahneš, alebo sa v podstate akože schováš. A takisto aj reklama je voľba, aby v podstate ľudia si nemysleli, že teda budú nejakou reklamou zavalení. Vypneš si reklamu, alebo si ju zapneš, keď ti to vyhovuje. Napríklad vo vlaku alebo v MHDčku, keď čakáš, nudíš sa, tak zarábaš. Spomenul si vlastne trošku, že na začiatku, že pre koho je JoinUp zaujímavý, ale kto by ho mal teda určite vyskúšať? No, JoinUp by mal vyskúšať každý, kto má pocit, že by mohol žiť plnší život, viacej aktivít, viacej eventov, že sa mu stalo občas, že zmeškal aktivity a veľmi ho to trápi, že kamoši sa bavili bez neho, alebo proste neskutočný koncert, alebo nejaký super event, ktorý bude neopakovateľný. Tieto veci by sme vedeli naprávať, ktorý cíti, že je možno osamelý a že potrebuje viacej sociálneho nejakého kontaktu. Potom ľudia, ktorí zároveň vlastne si majú adblockery alebo proste vypínajú reklamu, proste im celý táto filozofia okolo zneužívania dát alebo podsúvania reklama, ktorá menej bolí, tak a chceli by, ak teda reklamu, tak chceli by z toho niečo mať, lebo v podstate o ich čas ide, o ich pozornosť. Takisto potom sú tu ľudia, ktorí radi stoja pri niečom, čo dáva zmysel, pri niečom, čo by mohlo pomôcť ľuďom. A títo ľudia vlastne sú takí tí ambasadori, alebo v podstate toto. Takže aj títo ľudia nám môžu pomáhať budovať tú kritickú masu, jak by sa to dalo povedať, do 200 000. Takže budeme veľmi vďační za akéhokoľvek nového používateľa, ktorý nám v podstate možno odpustí to, že tam ešte tí ľudia nie sú, že je tam možno nejaká chybička krásy, ale zároveň v podstate cítia tú myšlienku, tú spolupatričnosť, že vybudujeme tu spolu niečo, čo by mohlo ľuďom naozaj fungovať, pomáhať, z čoho by mohli mať radosť. Takže možno som povedal asi všetkých, hej, že toto je v podstate by sa to hodilo takmer na všetkých. A podľa mňa, nech sa povedať, že pre mňa je to, že fakt mi to pomôže sa zbaviť trošku tej závislosti od sociálnych sietí a mám tam tieto relevantné záujmy, ktoré si vytváram ja a ktoré vytvárajú môj blízky alebo ktoré sa dejú v mojom okolí. Proste nezaujíma ma, že aký je nový TikTok trend. Áno, u nás vlastne tento zábavný content vôbec není, ani videa, ani v podstate nič, čo by ťa ako držalo umelo pri tej obrazovke, len teda príbehy života iných ľudí, alebo teda tie eventy, ktoré sa okolo dejú, čiže timeline taká, aká sa patrí. Takže verejné kalendáre, ktoré ľudia alebo firmy zdieľajú na základe svojej nejakej aktuálnej potreby niečo zdieľať, alebo teda takže. A kde vidíš JoinUp o rok? O rok? No, o rok sa vidím, ako robíme event, kde oslavujeme 200 000 používateľov minimálne, ktorí sme prekročili ideálne už dávno. A vtedy už v podstate všetky funkcionality budú fungovať, pretože tam, kde je 200 000 ľudí na Slovensku, tak to už bude zaujímať naozaj aj ľudí, aby prezentovali svoje firemné aktivity, budú používať naozaj už aj platené správy, čiže či už prieskumy si budú robiť efektívne, lacné, alebo budú posielať reklamu. Ľudia budú na to reagovať, čiže aj oni z toho niečo budú mať. Ľudia sa tam navzájom budú dohľadávať, už to bude žiť, už to bude plné života, takže tu sa vidíme. Spomenul z tej firmy, že ako môžu firmy alebo influenceri využiť JoinUp? No, dnes alebo v budúcnosti? V budúcnosti. V budúcnosti, ako som spomínal, firmy veľmi efektívne vedia posielať reklamu alebo prieskumy. Nielen firmy, budeme sa o tom rozprávať, aj osoby. V podstate vieš si zacieliť presne, koho potrebuješ, kde potrebuješ.
Vieme zapojiť dokonca kamenné prevádzky obchodných cestujúcich, to znamená, ja rád používam taký príbeh, že Leštič Topánok na Kamennom námestí si vie urobiť kružnicu 2 kilometre okolo seba a tam malú kružnicu a odošle tam v podstate svoju reklamu. Doteraz preňho to nebolo možné využívať, ale my to dokážeme urobiť. Čiže budú vedieť posielať veľmi efektívnu a veľmi lacnú reklamu. Niekedy preklik vie stať aj 2-3 eurá, u nás je fixná cena 12 centov plus DPH za jednu reakciu, z čoho väčšinu samozrejme dostane reagujúci. Takže toto je cesta určite pre firmy, ale aj pre ľudí napríklad. V budúcnosti, keď bude teda dostatok ľudí v JoinUp, tak si vieš v podstate získať anonymný feedback na čokoľvek, čo potrebuješ. Povedzme, ja neviem, nevieš sa rozhodnúť, čo si večer oblečieš, odfotíš si 2-3 veci a vybereš si 2-3-5 kamarátok, ktorých názor ťa zaujíma a zároveň ti to stojí za to, aby si zaplatila 12 centov za jeden preklik, oni z toho dostanú 10 centov, čiže ťa to stálo nejakých 60 centov, ale máš teda anonymný nejaký vlastne feedback na to, čo. A oni odpovedajú, dostanú odmenu a v podstate je to anonymné. Nevieš, kto čo odpovedal. Čiže toto sa dá využiť aj na čokoľvek iné. Ja som použil tento príklad. Ak by bol JoinUp človek, aký by bol? JoinUp by bol presne ten kamarát, ktorý je v podstate takmer ADHD a stále do teba šťucha. Poďme niečo robiť. Nese tu pred telkou, poďme niekam, poďme na event, poďme sa s niekým stretnúť, poďme sa pozrieť, čo sa deje a nedovolí ti zaspať pred telkou alebo v podstate nedovolí ti nudiť sa. Čiže asi toto by bol JoinUp, keby bol človek. Ako by vyzeral taký ideálny deň s JoinUpom? No tak ja si ideálny, ako konkrétne každý to má inak, ale ja si viem predstaviť deň, kedy sa ráno zobudím, keďže nikto nemáme času na zmar, urobím si rýchly za 10 sekúnd event, kto pôjde so mnou na obed, dám približnú lokalitu a dám presný čas, keďže viem, kedy mám čas na obed a otvorím to priateľom, alebo úplne, keď mám chuť na to, môžem to otvoriť aj pre ostatných. Tesne pred obedom si pozriem na svoj telefón, vidím, že sa mi tam prihlásili napríklad traja kamaráti alebo ľudia, ktorí by so mnou išli na obed. Super, toto by som si určite nedokázal dohodnúť. A zároveň som tam dostal, povedzme, ja neviem, 5 platených správ od okolitých reštaurácií, ktoré mi posielajú svoje menu. Tieto informácie určite by som nedohľadal, vždycky idem tam, kde rád chodím a napríklad by som sa nikdy nedozvedel, že v jednej z tých reštaurácií majú dnes brinzové halušky, ktoré mám rád a ešte mi ponúkajú kávu zadarmo, lebo ma tam naozaj chcú, lebo som pre nich dobrý lead, lebo vedia, že budem jesť v tejto lokalite a v tomto čase. Takže od 5 firiem som zarobil 50 centov, získal som informácie, ktoré by som inak nezískal, urobil som veci, ktoré by som inak neurobil. Všetko behom pár minút aktivity na JoinUp. A večer po práci si môžem pozrieť napríklad JoinUp a budem sa inšpirovať, čo zaujímavé by som mohol navštíviť a navštívim niečo alebo budem zdieľať nejakú aktivitu s niekým podľa mojej nálady a toho, čo mi najviac vyhovuje. Takže nejak takto si viem predstaviť život z JoinUp. Alebo vlastne tá vlastne rodina s deťmi, nikdy nevieš, na aký výlet majú ísť, alebo čo ja viem čo, kde s deťmi, ja neviem, že kde sa mám ísť bicyklovať, keď nejdem s nejakým klubom alebo tak ďalej. Čiže kluby sa to vedia dobre promovať. Určite, ako som spomínal, firemné eventy, alebo budeme zaujímaví pre firmy, aby tam prinášali svoje eventy, svoje podnikateľské aktivity, čo sú častokrát tiež eventy a svoje budúce aktivity, keď príde tá kritická masa. Vtedy to nabere vlastne ešte druhý dých a začne to žiť. Ale pre nás sú rovnako dôležité ako tieto eventy aj budúce aktivity ľudí. Eventy, ktoré možno v podstate, kde pôjde možno o 1 až 3 ľudí, to znamená, nechcem ísť venčiť sám, nechcem ísť športovať sám,
samému sa mi nechce a proste chcela by som niekoho, kto by so mnou išiel, alebo naopak chcem sa pozrieť, čo robia moji blízki alebo kamaráti a pridružím sa k niekomu na nejakú aktivitu, ktorá mi zrovna vyhovuje. Čiže pre nás je veľmi dôležité toto stretávanie. Mne sa tam vlastne podarilo tiež ísť na obed s niekým, čo bolo super. A čo tam ešte používateľ nájde dnes? Dnes máme okolo 30,000 používateľov, čo je v podstate začiatok, ale generujeme v Bratislave stovky eventov každý týždeň. To znamená, vieš tam už teraz nájsť mnohé aktivity, spoločenské eventy, udalosti a vieš tam v podstate takisto dohľadať si ľudí. Pokiaľ ti tam niečo chýba, pokiaľ tam chýba práve tvoj event alebo tvoje okolie, budeme veľmi vďační, ak si vytvoríš event, alebo si pozveš ľudí, s ktorými svoju budúcnosť zdieľať určite chceš, o ktorých sa chceš dozvedieť viac. A ako hovorím, my ťa odmeníme a budeme radi, keď komunita Joina bude rásť. Richard, čo sa chystá? Chystať nejakú podpornú kampaň? Čo sa dedia teraz s Joinupom? Áno, my potrebujeme dosiahnuť kritickú masu, čo je 100,000 ľudí na Slovensku a rozhodli sme sa teda, že rozdelíme prevažnú väčšinu peňazí medzi ľudí, ktorí nám pomôžu túto komunitu budovať a pôjde v podstate o to, že samozrejme budeme sa šíriť cez pozvánky, cez nejaké sprievodné video a každý, komu sa páči myšlienka Joinup, o čo nám ide, čo chceme dosiahnuť, môže svoju pozvánku so svojím affiliate kódom poslať svojim najbližším alebo svojmu okoliu, ktoré by tam vnútri chcel mať, s ktorým by sa tam chcel vidieť a niečo robiť. A v podstate tým chceli by sme dosiahnuť virálny efekt a tieto peniaze v podstate prerozdelíme medzi tých aktívnych používateľov, ktorí nám takýmto spôsobom pomáhajú. A v konečnom dôsledku to môže byť aj okrem podpory dobrej veci aj veľmi finančne zaujímavé. V podstate ide o to, ak dostanem pozvánku od kamaráta, niečo ako bol Ice Bucket Challenge, zaregistrovať sa a čo najrýchlejšie poslať pozvánku ďalej. A takýmto spôsobom v podstate sa aj v Ice Bucket Challenge zrealizovalo, myslím, 100,000 ľudí sa zapojili a my by sme radi dosiahli niečo podobné s tým rozdielom, že tentokrát okrem podpory dobrej veci budeš stredobodom pozornosti aj ty a budeš z toho mať samozrejme aj finančný benefit. Môže to v ľuďoch evokovať multilevel marketing alebo nejakú Ponzi schému alebo niečo také. Affiliate marketing je podľa mňa normálna vec. Čiže ja úprimne neviem, čo je Ponzi, affiliate marketing poznám. Ale vieš to lepšie priblížiť vlastne ľuďom, alebo že áno. Je tam nejaká takáto... Joinup sa šíri cez pozvánky. Tak, ako sa šíri väčšina aplikácií. Aj Facebook sa šíril voľakedy tak, cez pozvánky. S tým rozdielom, že my sme sa rozhodli väčšinu tržieb rozdeliť práve medzi ľudí, ktorí tie pozvánky sú ochotní odoslať a ktorí pozývajú ľudí. Tým, že sme v podstate ideme aj do hĺbky, to znamená, ak nám pomôžeš ty a svoje okolie k nám privedieš a budeme mať nových používateľov Joinupu vďaka tebe, tak ťa odmeníme. Ale zároveň odmeníme aj človeka, ktorý pozval teba do Joinup. Áno, toto by mohlo v niekom evokovať v podstate nejaké MLM alebo Ponzi, ale teda my sa veľmi vyhradzujeme oproti týmto termínom, pretože my rozdeľujeme len peniaze, ktoré slúžia na to, aby v podstate sme sa rozšírili, aby naše hlavné funkcionality mohli fungovať. U nás hlavná funkcionalita je hlavne sociálny vyhľadávač a hlavná finančná funkcionalita je spravodlivý digitálny marketing. A to sa nedá bez naozaj kritickej masy ľudí, ktorá sa tam práve dostane cez tento affiliate, ktorý je síce viacúrovňový, ale veľmi sa nelíši oproti bežným
spôsobom a afiliétom, ktoré sa využívajú bežne na trhu. Richard, to prajem ja Joinupu, aby komunita veľmi rýchlo rastla a fakt som vďačná, že takéto niečo vzniklo aj na Slovensku, aby sme sa trošku odtrhli od tých sociálnych sietí a viac sa stretávali, čiže verím, že veľa ľudí sa nadchne pre túto myšlienku a nech máme čo najviac tam subscriberov. Ďakujem pekne. Ďakujem ti veľmi pekne za tvoj čas.